Dobré ráno. Dobré ráno. Spala si niečo? Ani veľmi nie. A ty? Mne sa celú noc snívali tie snímky z Amerika. Alebo som to teda pozeral naživo, ja už neviem. A prišiel si na niečo? Nie. Dve ložiska v mozgu, jedno v krčnej miechy. No, tak aspoň nie viac. Nerob si z toho srandu, Vicky. No veď dobre, ale ešte to nevieme naisto. Ale všetko tomu nasvedčuje, nie? Strata rovnováhy, poruchy citlivosti, bolesti a únava. Musím to vedieť skôr. A čo by sa tým zmenilo? Nič. No, tak to nerieš. Dobre, nerieš, čo bolo. Ja sa sústredím na to, čo bude. OK? Ja ti presne poviem, čo bude. Teraz pôjdeš na vyšetrenie do Trnavy k neurologovi, urobí ti lumbalku a vyšetrili kôr. Je to kamoš. Čakaj ťa za hodinu. Za hodinu? Adam, veď ja sa musím obliec, veď... A čo povieme v nemocnici? Išla si na kontrolu s boreliozou? No...